OK, tak ešte raz sa predstavím a ešte raz by som vás chcel privítať, že ste prišli na Meetup a aj na túto moju prezentáciu. Dnes by som povedal niečo o WordPresse a Google Tag Manageri, respektíve viac o Google Tag Manageri a o tom, ako ho vieme prepojiť s WordPressom, na čo to vôbec slúži a podobne. Moje meno je Marek Daňko, pracujem ako projektový manažer vo Webicone, kde sa vlastne vo Webicone venujeme výhradne WordPressu a tvorbe webových stránok a webových riešení na WordPresse. A poďme rovno na to, aby som nezdržiaval. Čiže čo nás dnes čaká? Nebojte sa, slajdy je ich veľmi málo a sú veľmi stručné a potom skôr prejdeme na nejakú praktickú ukážku, aby ste videli, že ako je to možné použiť. Možno na úvod by som sa vôbec spýtal, kto vôbec má nejakú skúsenosť s Google Tag Managerom a či viete, čo to je. Super, aspoň sa nebudete nudiť, aspoň dúfam. OK, takže povieme si určite, čo je to Google Tag Manager, ako ho vôbec prepojíme s WordPressom a ako ho vieme ďalej používať. Povieme si úplne také základné, že aké prvky sa nachádzajú v tom rozhraní Google Tag Manageru a ako ich použiť. Ako vieme nahodiť Google Analytics cez Google Tag Manager a aký je vôbec medzi nimi rozdiel, prečo používať jedno, prečo druhé. A ukážeme si nejakú takú praktickú ukážku, kde uvidíte, že v čom je vlastne sila tohto nástroja. OK. Skúsi mi niekto možno povedať, čo je Google Tag Manager? Možno Dano, keď s tým robí. V podstate skripty, ktoré hodíme na stránku a potom už ostatné skripty, my to používame na Facebook, na Analytics, na marketingové pixle, už nie je potrebné ich dávať na stránku. Samostatne stále opravovať web developera, by tam dačo dal, ale sa to hodí len do Google Tag Managera, tu si to v podstate ťahá samo. Presne tak. Takže ja to ešte zhrniem. Je to vlastne free nástroj od Google, podobne ako Google Analytics alebo Google Search Console alebo podobne. Čiže stačí vám Gmailový účet alebo proste účet, ktorý používate pre Gmail, prídete na stránku, poviete, že chcete Google Tag Manager, ten istý prístup ako do Gmailu, do Analyticsu použijete, treba tam preklikať nejaký úvodný formulár a máte zriadený Google Tag Manager, to je simple. Slúži, ako Dano povedal, na vkladanie rôznych skriptov, v podstate JavaScriptu, rôznych JavaScriptových nejakých takýchto snippetikov. Jednak to bude Google Analytics kód, ktorý je vlastne tiež JavaScript. Sú to rôzne pixle z Facebooku, kedy si nahodíte reklamu a chcete sledovať, kto vám na ňu klikol alebo kto vôbec urobil nejakú konverziu na vašom webe, ktorý prišiel z tejto Facebook reklamy. Rôzne affiliate siete majú svoje sledovacie skripty. Povedzme, ak niekto používa službu ako SmartLook alebo podobne na nahrávanie svojho webu, kde priamo vidí, ako ľudia klikajú po webe, tak to je zase nejaký JavaScript. Kdežto týchto, povedzme, kto má povedzme veľký e-shop alebo veľké riešenie, potrebuje týchto skriptov na každú kampaň, povedzme 2, 3, 4, 5, 6 sa to rozrastie, za rok tam máte 10 skriptov, ktoré stále treba. Niekto to tam musí vložiť, niekto sa o to musí starať a podobne. Hej, väčšinou web pri týchto väčších riešeniach developuje alebo vyvíja niekto iný, ako vymýšľa tieto marketingové všelijaké nástroje a podobne. Potom títo vlastne trojuholník, majiteľ stránky, developer a marketingová agentúra si medzi sebou posielajú správy. Tento Google Tag Manager je v tom skvelý, že vlastne raz sa to zavedie na stránku a všetky ostatné skripty idú cez neho. Marketingová agentúra tam má prístup, už si tam šupe všetko vlastne, čo potrebuje a vlastne developeri, ak nie je problém, ani nemusia zasahovať. Hej. Čo je ale dôležité, neposkytuje to žiadnu analytiku. Hej. Nie je to nástroj typu Google Analytics, že si tam pozriete, aké dáta som si nazbieral a nejaké vyhodnotenia. Je to čisto len sprostredkovanie zberu týchto dát. Hej. Čiže spúšťa to skripty, ktoré sa tam dajú, ale nič to nevyhodnocuje. Nie sú tam žiadne čísla, žiadne štatistiky, nič. OK. Ako prepojím vôbec s WordPressom? Buď, ako Dano povedal, hodíme tam skript, ktorý nám Google Tag Manager vlastne vygeneruje do header PHP väčšinou, možno aj do footer PHP by sa to mohlo, je tam akože taký návodík, alebo sa to dá vygoogliť, ale ako sme si pri WordPresse zvykli, na všetko je nejaký plugin, lebo niekto už určite niečo robil pred nami,
čo my potrebujeme, čiže aj na toto existuje veľmi šikovný plugin, nie ich niekoľko, ale my konkrétne používame vo firme tento, čiže Duracell Tomis Google Tag Manager for WordPress a tento vám určite môžem odporúčať. Má niekoľko ďalších zaujímavých funkcií, okrem toho, že tam hodí tento skriptík tam, kde má a je to jednoduché ho používať. Nemusíte si to v princípe písať tie názvy, lebo ja to potom niekam hodím, ale kľudne. OK, teraz prejdeme na to, že čo sa tam vlastne nachádza, s čím prichádzame do styku v Google Tag Manageri. Čiže úplne rýchlo, sú tam nejaké kontajnery, sú tam nejaké značky, sú tam nejaké spúšťače. What? To by mohlo byť taká akože strašiak, ale ukážem vám potom, že to je úplne jednoduché, sú tam ešte niektoré ďalšie prvky, netreba sa toho báť. Kontajner je vlastne to, v čom bežia potom tie skripty, značka alebo tag po anglicky sú vlastne tie skriptiky, ktoré tam vkladáte a spúšťač je nejaký po anglicky trigger, kto bude mať v angličtine Google Tag Manager, po slovensky spúšťač. Je to vlastne to, čo nám spustí ten daný skript na stránke, vieme si tam potom navoliť rôzne obmedzenia, aby sa to proste nespúšťalo stále všetko, ale vieme tam nastaviť nejaké veci. Sú tam ešte ďalšie elementy, ktoré ale dneska nebudeme veľmi rozoberať, možno premenné si ukážeme len tak light, ale aby ste z toho neboli veľmi nejak popletení na úvod. OK, mám už zriadený Google Analytics, možno máme nejakú stránku, kde ho používam a chcem začať používať Google Tag Manager, čo k tomu potrebujem? Tak samozrejme, zaregistrujem si Google Tag Manager, prepojím ho so stránkou, tak ako sme si vlastne povedali cez plugin. A čo teraz? Nebudem mať tam predsa aj Google Tag Manager a Google Analytics, akože môžem, ale prečo neužiť Google Tag Manager? Čiže čo potrebujem, aby som Google Analytics dostal do Google Tag Managera? Vytvorím si značku Google Tag Manageri, čo si ukážeme, že je to naozaj jednoduché. Zverejním kontajner, pretože to je tiež zaujímavá funkcia. Google Tag Manager si tie kontajnery alebo tie všetky skriptíky, ktoré tam dávate, vytvára verzie. Podobne ako keď máte v WordPresse nejaký článok a vytvárajú sa verzie a viete si obnoviť povedzme predchádzajúcu verziu, keď si niečo pokazíte a podobne, tak takisto Google Tag Manager vytvára z týchto kontajnerov verzie a hoci kedy sa viete vrátiť k predchádzajúcej verzii, ak nejaký skript vám zblbne alebo niečo podobné. Čiže toto je celkom zaujímavá funkcionalita. Čiže zverejníme kontajner a je to. V podstate nič viac netreba robiť. Je to naozaj na 3 kroky úplne jednoduché. Teraz prejdem k nejakej praktickej ukážke, čiže pôjdem naživo niečo robiť a dúfam, že to nedopadne takto. Ešte raz si to ukážeme. OK. Takže ja som si pripravil takúto pre vás stránku, úplne krásnu v WordPresse, kde si trochu zašantíme s Google Tag Managerom. Tak na úvod vôbec, ako dostať Google Tag Manager do WordPressu. Čiže ako som spomínal, máme tu už predpripravený plugin, dojdeme do jeho nastavení a tu na toto miesto Google Tag Manager ID potrebujeme vlastne zapísať ten kód. Google Tag Manager rozhranie vyzerá nejako takto. Keď potrebujeme nájsť ten kódik, že sme si ho nejako nezapamätali, tak ho máme vlastne hneď tu na to vpravo, alebo si ho nájdeme cez inštalovať a tu na to nám tiež svieti. Inak by tam trebalo vložiť vlastne tento skript. Čiže áno, to je vlastne tento kód, ktorý by som si skopíroval a vložil by som si ho tu na Google Tag Manager ID, vložím sem kód, dám uložiť zmeny, to je všetko. Hej. Tento plugin sa postará o všetko ostatné a teraz by som vlastne chcel ako druhé dostať tam Google Analytics, keďže to je väčšinou taká základná prvá vec, ktorú cez Google Tag Manager nahadzujeme. Čiže vytvoril som si konto pre túto stránku, ktoré tam chcem použiť. Potrebujem zase získať nejaký ten kódik. Kde sa on nachádza? Stavenie vlastníctva. Tu na toho máme. Čiže to je klasický ten Google kód, ktorý si väčšinou asi tiež na to používate plugin nejaký, kde vkladáte tento kódik. Čiže tento teraz nepôjdeme už do WordPressu, ale pôjdeme do Google Tag Managera.
A tu nás sme vlastne v tom ako keby už na tom našom kontajneri, on je len tak akože virtuálne vytvorený a ideme si pridať novú značku. Vysunie sa nám tu takýto vysúvač a ideme konfigurácia značky, ďalší vysúvač, takýto zaujímavé rozhranie pre nás pripravil Google Tag Manager. A vidíme, že tu sú už predpripravené také najčastejšie používané skripty. Čiže nemusíme tam už kopírovať to z Google Analyticsu celý ten kód, ale stačí nám naozaj ten malý kódik. Dáme si Universal Analytics a všetko, čo je potrebné, je sem vložiť kód sledovania. Ešte potrebujeme nastaviť ten náš spúšťač, kde už nám Google Tag Manager predpripravil štandardne, že na všetkých stránkach, keďže chceme sledovať všetky naše stránky, tak dáme si to takto. A nejak si to nazveme. Každý ten tag, alebo každá značka, ktorú budete pridávať, má nejaké meno, aby ste sa potom v tom vyznali. Napríklad taký best practice celkom dobrý je to, že nazvem to napríklad, že GA nejaká skratka, že Google Analytics, lebo môžem tam mať viacero kódov Google Analytics. Dám tomu nejaký názov, že Page Views napríklad, čiže sledujem zobrazenia stránky. Aj tu na to vidím, že typ sledovania zobrazenia stránky. Teraz si potrebujem dať zverejniť tento kontajner. Mám si ho zverejniť. Tu nám ešte ukazuje, že urobil si také a také zmeny, bla bla bla. Tu na to nemusíme nič vyplňať. Keď si chcem tie ešte verzie nejako pomenovať, to sú skôr také možno pre marketingové agentúry nástroje, ale dáme to zverejniť. A teraz keď prídeme do Google Analyticsu, dúfajme, že nám bude všetko fungovať. A pozrieme sa v reálnom čase. A prídeme takto. Môžeme to načítať. No, zatiaľ 0, zatiaľ tam nie sme, niečo je zle. Okay. Nevadí, ja som si to doma pripravil a môžeme využiť verzie a vrátime sa na nejakú staršiu verziu. Alebo vám ukážem vlastne takú zaujímavú funkciu. Keď vám niečo takto nepôjde, Google Tag Manager má takú zaujímavú funkciu, že si viete vlastne ako keby spustiť, že chcem si to vyskúšať, či to funguje správne. Tu som si zapol také, že zobrazenie ukážky a doladenie. Na to keď kliknem, tak tu mám taký oranžový pásik a teraz keď prídem na moju stránku, tak mi tu vybehne takéto okienko, kde mi ukazuje, že aké skripty sa mi tu spúšťajú. A vidím, že mám tu GA Page Views, spustilo sa to s týmto kódom. Vyzerá, že by to malo fungovať správne. No, už to ide. Chvíľu mu to trvalo, Google, asi mal zase nejaký výpadok. Dobre. Tu nám sa potrebujeme vypnúť. Čiže je to naozaj jednoduché, vlastne urobili sme, že sme tam pridali značku, dali sme spúšťať, dali sme si to zverejniť a funguje to. Áno. Ak vlastne mám nejaký Facebook Pixel, tak si dám novú značku. Zase si to chcem konfigurovať, ale tu na to si musím vybrať takže vlastné HTML, kde sa mi otvorí také okienko, kde si sem skopírujem celý ten skript, ktorý mi Facebook vyplul, že tam mám dať. Takisto si dám spúšťač, kde si nastavím, že či na všetkých stránkach, na akých konkrétnych a podobne. Dám to uložiť, zverejniť a už je to tam. Nič iné netreba robiť. Áno, jasné. No, ako, jasné. Ako je možné si to vymazať, alebo môžete pokračovať aj v tých, ktoré tam už máte, tie dáta, hej. Že ak ten kód vlastne, aj keď ste ho nepoužívali,
dá sa zobrať, vložiť na tú stránku konkrétnu a vlastne budete pokračovať v tom. Ja som dlho som bol, od 2010 som denne na internete, ako 10 hodín na tomu. A teraz som nedávno povedal, že mám jedno číslo, mám na viacerých weboch. No tak to je už horšie. Akože kľudne sa dá založiť vlastne v tom Google Analytics úplne nové sledovanie, nový kód a ten na novo a od toho momentu už to sledujete. Jasné. OK. Čiže to bolo to, že vlastne si začneme sledovať. A teraz som si pripravil takú ukážku, kde si ukážeme, že čo vlastne by sa mohlo dať robiť vôbec s týmto, keď nie ste zrovna nejaká marketingová agentúra, alebo nemáte spustené nejaké zložité marketingové nejaké kampane a podobne. Väčšina ľudí má nejaký kontaktný formulár, povedzme, na webe a mohol by som chcieť sledovať, že vôbec mi ho niekto poslal a chcem si to pozrieť v Google Analytics spätne za niekoľko rokov a podobne. Používa niekto Contact Form 7 plugin, čiže preto som si pripravil ukážku a druhý, ktorý ešte možno, ak stihneme, ukážeme, je Gravity Forms, ktorý je tiež druhý taký najrozšírenejší, len ten je zrovna platený. Čiže ukážeme si, ako si viem sledovať vlastne vyplnenia formulára pomocou Google Tag Manageru a potom si to zobrazovať v Google Analytics. Príde mi to, ale napríklad chcem si pozrieť minulý rok v januári, koľko som mal vyplňať formulár. Budem si to hľadať po mailoch. Hej. To je akože o tom, že ak niekto potrebuje nejaké štatistiky, tak má to na jednom mieste a vie si to vyhodnocovať. Hej. OK, takže na tejto stránke som si pripravil jeden taký formulár, že predám Lego, lebo teraz je to super populárne, takéto Lego hranie sa. Čiže mám tu úplne jednoduchý formulár, kde pridám e-mail, napíšem, aké chcem Lego a získam Lego. Čiže čo k tomu potrebujeme? Ako som spomínal, tento plugin od Duracell Tommy má takú zaujímavú funkcionalitu, záložku, že integrácie, kde zhodou okolností pre Contact Form 7 tu majú niečo pripravené, čo je super, tak to využijeme. Zaškrtneme tento checkbox, dáme uložiť a zapnú sa nám vlastne nejaké takéto prídavné funkcie, ktoré štandardne Contact Form 7 nemá. Ďalšia integrácia, ktorá tu je pre WooCommerce. Vidíme, že je tu niekoľko nastavení, ale tým sa dneska nebudeme zaoberať. Ak by bol záujem, tak možno niekedy na budúce. To si môžete potom kľudne pozrieť, sú tu väčšinou aj nejaké k tomu dokumentácie a podobne. Čiže začekneme, že Contact Form 7 a čo potrebujeme. Vie mi niekto povedať, že aký je teraz postup, čo by som mal urobiť, keď chcem začať sledovať cez Google Tag Manager? Presne tak. Potrebujem vedieť, že čo sa stane, keď to odošlem, ale vlastne prvá myšlienka, že potrebujem pridať značku do Google Tag Managera, aby vôbec niečo sledovala, alebo aby niekam poslala dáta. A čo dám do tej značky, tak presne, potrebujem zistiť, čo to odošle. Nebudem vás veľmi trápiť s nejakými veľmi technickými vecami, čo sú na pozadí, koho by to zaujímalo, tak len spomeniem, že ten Google Tag Manager funguje na takom princípe, že má nejaký svoj data lawyer, do ktorého stránka posiela nejaké dáta a on vlastne potom vyhodnocuje z toho data laweru nejaké svoje veci. Čiže aj tento kontakt formulár tam pošle niečo. A my potrebujeme poslať, že čo, aby sme to mohli sledovať. Toto je Google Tag Manager for WordPress, to je od toho Duracell Tommy, čiže to je ten, ktorý som spomínal, že som prepojil. A v tom je tá integrácia pre Contact Form 7. Hej. Priamo v tom Duracell Tommy Google Tag Manager for WordPress, priamo je to tam. Tu na to mám jeden klasický formulár, kde je akože fakt, že skoro nič. Nemám tu akože nič naviac nejako nastavené. Je to úplne základný formulár, a len tým, že som tam zapol tú integráciu, tak mi to pridalo niečo, čo môžem robiť naviac. Čiže teraz sú dve možnosti. Potrebujem zistiť, čo to odošle. Buď si prečítam dokumentáciu, alebo využijem Google Tag Manager a jeho taký ten preview mód a zistím, čo sa vlastne odoslalo. Čiže my urobíme teraz tú druhú možnosť.
Čiže idem zobrazenie ukážky a doladenie. Mám tu oranžový pásik. Prídem na stránku, dám si to obnoviť. A teraz vidím, že načítal sa mi môj Google Analytics kód, čiže všetko je super. A idem vyplniť a uvidím, čo sa pošle. Čiže dám sem svoj e-mail, povedzme. Chcem pekné Lego. A odošleme formulár, keď sa dostaneme k tomu tlačítku. OK. A teraz sa potrebujeme pozrieť, že čo sa nám nejako odoslalo. Čiže zoberieme si tento data lawyer, ako som spomínal. A vidíme, že niečo z contact form 7 máme tu a že submitted, tak asi to bude to, čo potrebujeme. Čiže tu na vlastne táto akcia je vlastne tá, ktorú potrebujeme sledovať. Čiže skopírujeme si celý tento názov a ideme už vytvárať značku. Dáme si nová značka. Konfigurovať značky. Opäť to bude Universal Analytics, pretože chceme to sledovať v Google Analyticse. Hej. Dáme si Google Analytics. Sem potrebujeme zase vložiť ten náš kód z Analyticsu. Čiže buď si zase vojdeme, ja si tu odložím to, čo potrebujem sledovať, potom sa k tomu vrátim. A potrebujem vlastne z Analyticsu zase ten kód. Kde si ho pozriem najrýchlejšie. Pozriem si ho v tej značke. No a tu na vás možno napadne, že či neexistuje niečo múdrejšie, ako si tam za každým pridávať vlastne to isté číslo. A naozaj existuje a sú to tzv. Premenné. Čiže ja nemusím, napríklad by som takto chcel 4 rôzne formuláre sledovať, tak by som 4 krát musel zadať to isté číslo. Ale ja nemusím, pretože máme tu tzv. Premenné, čiže skopírujem si len tento kód, ktorý chcem používať viackrát. Prídem do premenných. Niektoré sú tu už také systémové, ktoré sa dajú používať, ale ja si vytvorím vlastnú premennú. Konštantu, kde mám jedno políčko, ktoré vyplním, tam si vložím ten svoj kód, dám si to uložiť, dám tomu nejaké meno, že je to Universal Analytics kód. Uložím si to a teraz to môžem používať vo všetkých ostatných značkách, ktoré budem pridávať. Čiže keď si teraz idem pridávať novú značku a vyberiem si Google Analytics, tu mám takéto plusko s takou stavebnicou Lego z okolností a tu mám tú svoju premenu UA kód, konštanta. To tam vložím a už sa mi dotiahne. A keď napríklad v budúcnosti zmením Google Analytics kód z nejakých príčin a mám takto už pripravených, ja neviem, 10 značiek na sledovanie, tak len na jednom mieste to zmením. Zmením to tam v tej premennej a všade sa mi to dotiahne do všetkých ostatných kódov. OK, ideme ďalej. Tentokrát nejdeme sledovať vlastne zobrazenia stránky, ale ideme sledovať nejakú udalosť. Čiže musíme sem prepnúť na event alebo udalosť po slovensky. A vyplníme nejaké základné veci, ktoré potom uvidíme v Google Analytics. Čiže kategória, povedzme, že je to náš Lego form, akcia chcem Lego, štítok, tu nám môžeme napríklad si zase dotiahnuť z takých systémových premenných page URL, že uvidíme z akej stránky vlastne to bolo zavolané, ak by sme daný formulár mali povedzme na viacerých stránkach, alebo na viacerých URL, alebo vo viacerých článkoch a podobne. Ostatné veci momentálne nemusíme vyplňať. Dôležité, čo je vyplniť, je práve tento spúšťač, že kedy sa má tento kód zavolať. A tu už nepoužijeme all pages, pretože to by sa nám zavolal tento kód na každej stránke, ale potrebujeme si vytvoriť nový. A teraz použijeme, že vlastná udalosť. Sú tu niektoré zase predpripravené, ale my chceme úplne vlastnú. A tu presne je ten priestor, kde vložíme to, čo sme si našli. To je náš contact form 7 submitted. Vložíme to tam. Toto momentálne nemusíme vyplňať. Dáme uložiť, dáme tomu ešte nejaký názov, že je to submit Lego form, pretože tento spúšťač sa nám zase uloží a vieme ho použiť aj inde. Hej.
Tento konkrétne asi nebudeme, ale v niektorých prípadoch áno. Čiže už sa mi tu dotiahol, dám si to uložiť, bude to zase Universal Analytics, Lego Form povedzme. Máme to tam. Máme zapnutý náš preview mod, čiže sa pozrieme, že či sa nám to naozaj spustilo na tejto stránke. Dáme si to načítať znovu. OK. Chvíľu to trvá. Máme stránku, kde sa nám načítal... No, ešte to tam nie je. Musím si to asi opäť nanovo načítať. Už to tu máme. Čiže tu nás sa mi hneď na začiatku, bez toho, aby som čokoľvek vyplnil, už zobrazila tam môj UA Lego Form, ale napísalo, že nebol spustený. Hej? A zároveň mi napísalo, že bol spustený tag GA Page Views. Hej? Čiže môj Google Analytics funguje, toto sa zatiaľ nesplnilo, lebo som neodoslal formulár, tak poďme sa pozrieť, že či to bude fungovať. Niečo mi to poslalo a vidíme, že už sa spustil aj Lego Form. A dokonca, ak by všetko fungovalo, tak by som to mal vidieť aj tu na to. Google Analytics. Keď si pozriem udalosti, tak vidím, že niekto vyplnil pred minútou, pred niekoľkými sekundami, Lego Form, akcia chcem Lego, jeden používateľ, čiže 100%. Keď to už bude nejaké staršie dáta, tak to potom nájdem tu na to správanie, udalosti, prehľad. A vidím, že keď som si pripravil túto prednášku, tak tiež som to vyplnil. Viem si na to kliknúť. Čiže to už hranie sa s analyticsami a vlastne vyhodnocovaním tých dát. Ale to už robím v Google Analytics. Čiže to je v podstate všetko. A teraz, aby som to dostal na tú stránku, tak to dám zverejniť, lebo zatiaľ som to mal len v tomto preview móde. Čiže dám to zverejniť. Bum. A je to tam. A ukázalo mi, že vlastne aktuálne sú v tejto mojej verzii 4 dve značky, jeden spúšťač, jedna premena. Čiže všetko, čo sme si vytvorili. OK. Čiže to bol vlastne Contact Form 7, v ktorom som vlastne nič nemusel meniť. Všetko, čo som potreboval robiť, bolo zapnúť integráciu v plugine Google Tag Manager for WordPress, pridať si značku a viem to vlastne sledovať. Posledná vec, ktorú ukážem, aby ste sa už veľmi nenudili, je ako sledovať formulár nie cez Contact Form 7, ale cez Gravity Forms, ktorý je tiež veľmi rozšírený, ale je vlastne platený. Tam už nebudeme využívať integráciu, pretože žiaľ žiadnu nemáme, ale pripravíme si zase nejaký formulár. Teraz sa budeme hrať s POGmi. Vlastne tu si vyklikáme formulár, to nejdeme rozoberať. Vôjdeme do nastavení a potvrdenia, kde máme nejaké štandardné, že čo sa mi zobrazí potom, ako vlastne odošlem formulár. Vôjdeme do toho. A potrebujeme sem pridať takýto krátky skriptík, ktorý ja tu už mám pridaný. No, štandardne by tu nebol, štandardne by sme tu mali toto. Ale vložíme si tu vlastne takýto krátky skript javascriptový, ktorý do toho našho data layeru spomínaného vloží event gtm form submit. Hej, ktorý vlastne niečo také urobil aj predtým ten Contact Form 7, len to bolo urobené za nás. Teraz to tam musíme prijať ručne. Čiže ak aj používate nejaký úplne iný plugin na kontaktný formulár alebo na nejaký formulár,
tak musíte niekde pridať nejaký takýto skript nejakým spôsobom, buď v nejakej konfigurácii, alebo proste kontaktovať povedzme aj developera toho daného pluginu, nech tam niečo také pridá, alebo či je možnosť to pridať, alebo hľadať nejaké príklady na internete, ale musíte vlastne doplniť nejaký ten event, ktorý sa nastane, alebo si skúsať odčítať, že či náhodou nejaký nie je, ktorý môžem sledovať, tak ako sme si ukázali predtým. Áno? Ja napríklad používam rezervačný systém a tam jednotlivé eventy sú načítané cez Ajax a keď niekto klikne na rezerváciu, tak sa nám to prikľúti a dá, že rezervácia bola poslaná. Ale neviem, ako akciu to spravilo. Jasné. Tak Google Tag Manager by si to mohol odsledovať. Čo to pustilo vlastne? Môžeš to odsledovať, áno. Lebo som povedal, že čo mám vlastne sledovať. Áno, áno. Čiže vlastne vôjdeš do Google Tag Managera, klikneš ten testovací mód, alebo ten preview mód, alebo neviem, ako sa to volá presne. Je to tu hore. Hneď táto druhá možnosť, zobraziť ukážku. Skôr by bolo vyššie, že ešte nejaký testovací mód alebo niečo. Tu sa ti zobrazí. Áno. Áno. A keď máš vlastne toto zapnuté a pôjdeš na svoju stránku v tom istom browseri, tak sa ti tam automaticky vyhodí to okienko Google Tag Managera, ale len vlastne tebe, nikto iný to nevidí, stránka beží normálne, funguje normálne, len ty vidíš akože tú konzolu testovaciu a tam keď to odošleš, tak ti vlastne vyhodí všetky tie akcie. Len si to musíš prepnúť, tak ako ja, na tento data lawyer. A tu vidíš všetko možné, hej, a už len musíš nejak podľa tých názvov nejako odčítať, že čo asi použiť. Aha. To posledné číslo, ktoré keď zápis, tak to posledná akcia, čo urobilo. No, je to možné. Hej. Akože vieš, to má väčšinou stále nejaké rozumné názvy, hej. Tu sú pridané všelijaké rôzne, hej, ktoré viem nejako sledovať. Možno treba pozrieť dokumentáciu k tomu pluginu alebo podobne. No, Event Manager, hej. Určite to má nejakú dokumentáciu a tam možno nájdeš viac, hej. A môžeš to testovať, skúšať, hrať sa s tým a možno, že trafíš, hej. OK, čiže pridáme takýto skript, ktorý mi tam pridá vlastnú akciu, GTM form submit. Dám si to teda uložiť. A vytvorím si novú značku. Opäť už našu známu Universal Analytics. Použijem premenu. Chcem opäť nejakú udalosť sledovať. Kategória bude, že povedzme teraz to bude Gravity Forms akcia Submit štítok, povedzme, že opäť, že z akej stránky som prišiel. Ostatné nás zatiaľ tiež nezaujíma. A potrebujeme si ale nastaviť teraz zase spúšťač. Nový. A teraz použijeme už nie vlastnú udalosť, ale odoslanie formulára. Také predpripravené. Môžeme zakliknúť, že čakať na značky. 2 sekundy. To nám môže pomôcť vtedy, ak náhodou na stránke v tej komunike niečo nastane, niekedy to dlhšie trvá a vôbec, aby ten Google Tag Manager počkal na tie dáta, lebo on by to ináč vyhodnoval v podstate akože okamžite, ale niekedy sa proste niečo stane, že ten formulár sa odosiela dlhšie a podobne, tak nejaký delay sa tam dá nastaviť. A ďalšia vec je skontrolovať overenie. Toto keď zaškrtneme, tak sa nám budú sledovať len úspešne vyplnené formuláre. Čiže ak napríklad máme nejaké povinné polia a niekto ich nevyplní a odošle formulár a vypíše mu tam chybu, tak takýto formulár vlastne sa nám nezapíše do Google Analytics. Môžeme ich sledovať, nemusíme, ako chceme, hej? Ale keď toto zaškrtneme, skontrolovať overenie, tak bude nám to trackovať len dobre vyplnené formuláre. Ale teraz, čo je dôležité, potrebujeme si sem pridať zase ten event, ktorý sme tam mali, alebo respektíve, ak chceme mať 100% istotu, že to bude fungovať, ono by to malo teraz sledovať tú udalosť aj bez toho, ale vieme si to sem ešte vložiť ten event. Čiže aj ty, keď budeš hľadať nejaký, nájdeš ten event, ktorý tam doplňa ten plugin automaticky, tak tu si dáš event, dáš si, že obsahuje a skopíruješ tam ten názov. Hej, čiže tento tu máš. GTM form submit si tam vložíme
A dokonca vieme tieto podmienky kombinovať, čiže ak by sme chceli len presne z nejakej URL adresy, že mám povedzme ten istý formulár na 4 stránkach, ale chcem trackovať každú samostatne povedzme, aby som vedel, že ktorá je najúspešnejšia v tej konverzii, tak si tu viem pridať, že page URL obsahuje a nejakú tú stránku. Ja ju mám predpripravenú, len ju dám zverejniť. A tu mám vlastne aj tú URL, vlastne otvorím. Poďme zahrať POGI. Skopírujem si URL. Pridám to sem. A teraz vlastne, ak by som to mal použiť aj niekde inde ten formulár, tak spustí sa mi to len, ak to bolo z tejto stránky. OK, chcem všetky formuláre uložiť. Uložím aj stránku. Dám si to zverejniť. Čiže vidím, že už tam mám 3 značky, 2 spúšťače, 1 premennú. Máš výbor presne kontaktný formulár, ktorý keď sa odošle, tak sa ti zmení URL adresná na tvoja stránka lomené. Ďakujem. Tu na momentálne to nie je takto nastavené, ale je to možné spraviť. A vtedy vlastne ty vieš aj sledovať príchod na tú stránku, takúto thank you page. Áno, áno. Len tam je tá nevýhoda, že na tú stránku ti môže niekto teoreticky prísť aj bez toho, že by si odoslal ten formulár. A vtedy ti to vlastne zatrekuje. Ale tam sa dajú za potom také zložitejšie podmienky nastaviť, že sleduj vlastne príchod na túto stránku, ale len vtedy, ak si prišiel z takej a takej URL. Hej. Čiže tam je to už, to sa dá využívať hlavne v e-shopoch, kedy urobíte nákup a presmeruje vás na nejaký thank you page, alebo najprv vás presmeruje na platobnú bránu a až keď zaplatíte, tak vás presmeruje na nejaký thank you page alebo potvrdenie platby a tu budete sledovať napríklad tú stránku. Hej. Ale to sú už také zložitejšie príklady, kde sa to dá využiť. OK, čiže teraz sme opäť v tom našom prvom rode a vidíme, že pribudol nám tu tento tag. Tak to poďme hneď vyskúšať, či to funguje. Mám aspoň 5214 pogov, s ktorými chcem hrať. Tak si poďme zahrať. Máš nastavené, že keby si niečo nevyvolil, tak ti dá chybové vlastne. Myslím, že áno. Ale tam, neviem, či tam vôbec boli nejaké povinné polia v tomto formulári nastavené. OK, čiže vidím, že spustil sa mi môj UA Form Submit POGI, čiže všetko funguje ako má. Pozrieme sa ešte do live preview, že či to naozaj zatrekovalo. Dúfam, že áno, už sa mi nechce hľadať nejakú chybu. A vidím, Gravity Forms Submit funguje. Hej.